No počkaj, ty chceš, aby som vravel o tom, čo Bohu znamená pre farnosť? Áno, správne. Ale to nemôžem. Čo? Ty mu nechceš pomôcť? Chcem, ale Bohuž patrí pod Krive. No a my patríme pod Bereznej, pod tú krajinu. Mikita, tak povedz, ako ti pomohol ako človek. Dobre, nie ako farár. No, jak človek. Áno. Dobrý deň, pán biskup. Otec Bohuž nám veľmi pomohol. Zosobášil mňa a Lídku. A ešte predtým som si k nemu ľahol do postela a som ho poboskal. Mikita! Ale to som nechcel, pán biskup. Ja som si myslel, že to je Lídka. Dosť. Luka, vypni kameru. Čo? Čo sa ti teraz nepáčilo? Pre Boha, ľudia, to čo je s vami? Vy neviete povedať tri súvislé vety. Luka, vypni tú kameru, ideme preč. To je neuveriteľné. Fakt to je neuveriteľné. Čaute. Lídka. A neuhasíme ten požiar rovno tu.